Juraj! Pozor, Drzania, čo Nie som Drzania, ale Johana. A to som rada. Keby som bola Zuzana, tak rada nie si? Keď sa vydáš, nebude ťa moc trápiť. Kto by ma chcel? Za moju Johanku. Necháš ju, ale hnusová jedna chlpatá. Musíš byť mojou. No kuku. No kuku. No kuku. Tak to ma naozaj nikto nespozná. Koho mi asi pripomína? Koho? No koho? Kvôli tebe si mám vziať nejakého nadutého pána alebo vojvodu? Ak Jakub knieža neporazí, musí tam byť niekto, kto nad ním zvíťazí. Meč vyrieši všetko.